Ahoj, ja vás vítam pri dnešnom novom videu a dnes tu mám pre vás naozaj veľmi jednoduchý koláč so salkom a ovocím. Budeme potrebovať 300 g sušienok, 100 g masla, 3 žltky, 1 salko, šťavu z polky citróna a ovocie. Je už iba na vás, či zvolíte čerstvé alebo mrazené, ja som tentokrát zvolila mrazené ovocie. Ako prvé si rozdrtíme sušienky. Vysypeme do misky a spolu s maslom dôkladne premiešame. Hotovú zmes si rovnomerne navrstvíme do formy a pečieme na 180 stupňov približne 15 minút. Teraz si pripravíme krém. V miske rozšľaháme žltky spolu so salkom a pridáme citrónovú šťavu. Samozrejme, treba dať veľký pozor, aby sa nám do krému nedostali zrniečka z citrónu. Keďže som použila mrazené ovocie, musela som si ho najskôr trošku roztopiť. Pokiaľ ale vy použijete čerstvé ovocie, tento krok môžete vynechať. Na predpečený koláč si nalejeme pripravený krém, pridáme ovocie a pečíme ďalších 10 až 12 minút na 180 stupňov. A máme hotovo. Koláč ešte necháme samozrejme dobre vychladnúť a môžeme podávať. To už je aj z dnešného videa všetko, ja dúfam, že sa vám recept páčil a budem sa tešiť opäť niekedy na budúce. Ahoj!